Denník N ako nestranné a nezávislé spravodajstvo. Z verejných zdrojov, však dobre schovaných, sa nám podarilo zistiť, že pán Šimečka starší nie je len zakladateľ denníka SME, ale dokonca akcionár denníku N. Tým sa však ale nik nepochváli. Otázne je, či ním ešte stále je. Týmto ho vyzývame, aby sa vzdal takéhoto prepojenia a najlepšie, keby to aj podložil, aj keď sa bude skôr jednať len o gesto, pretože v prípade politiky a médií je už dnes ako deliť bazén na časť, kde sa smie močiť a kde nie. Etický kodex ako toaletný papier a mediálny priestor na vyplakávanie a záchranu demokracie, nehovoriac o prepojení na súdnu a výkonnú moc za bývalej vlády. Tak ako má PSK plné ústa demokracie a slobôd za potlesku červených denníkov, takisto im ide o moc. Cesta do pekla je dláždená peknými úmyslami. Toľko nenávistí a okydávania, že k niektorým novinám by trebalo dať prílohu jeden zväzok sena, aby to čitateľom lepšie trávilo. Posúďte sami z notárskej zápisnice z roku 2019 o priebehu účasti mimoriadneho valného zhromaždenia spoločnosti denníka N.